Dobrý večer vám všetkým, známym a neznámym, rodičom, priateľom, ale hlavne milovníkom hudby. Vítam vás na dnešnom koncerte jazzovej a populárnej hudby. Servus, Braten! Jono, kde si bol? Troška som sa držal. A teraz čo? Teraz privítam tu vzácnych hostí a priaznivcov jazzovej hudby. No to by bolo pekne od teba, čakám to. Tak, hello everybody! Servus, Braten! Čau! Zdravstvuj! A teraz po slovensky vítam všetkých tu prítomných, ktorí ste sa prišli pozrieť na dobrú jazzovú hudbu a prišli ste podporiť hlavne nás, dvoch moderátorov. Môžem sa ťa niečo spýtať? Môžeš, áno? Že ako sa tu cítiš teraz takto tých prvých 30 sekúnd na tomto pódiu, lebo vieš, ako mne to ako tak ide, však vidíš, že ja som totálny profesionál. No, moderovať s takým narcisom, ako si ty, bude ťažké, ale ťažšie bude to skombinovať trému s uvoľnením, prekonať strach a k tomu ešte tvariť sa prirodzene a vychutnať si tento koncert. To nie je teda ľahké. To nie. OK, Jono, vidím, že si dosť naspidovaný a myslím, že pre dobrú atmosféru a pohodu tu, ale i v obecenstve, by si mohol na úvod povedať naozaj, ale niečo naozaj vtipné. No, tak ja mám pripravené, ja to vždy nosím vo vrecku, tie vtipy, ako ja si to vždy mám prichystané, lebo ja to musím mať, lebo ja musím byť vtipný vždy. No tak teraz dám taký čisto hudobný vtip, ale to bude vážne, že hudobný, tak musí byť ticho. Cecis. Áno, tak s pánom učiteľom Pavelkom sme sa pochopili my ako hudobníci. Tak... Myslím, že by sme sa mohli vrátiť k téme dnešného večera. No, témou dnešného večera je jazz, ktorý, ja som to si prečítal na plagáte, ktorý nebol nikde vyvesený, videl som ho iba ja. Je čisto farebný, vidíte, samá farba. No. OK, Jono, máš pravdu, je to jazz. No a okrem toho, teda by sme si mohli predstaviť tento žáner, no a potom by sme sa mohli dostať ďalej, ale najprv mi povedz, čo vieš o jazze? No, jazz. Jazz je New Orleans, Louis Armstrong, niekedy možno Frank Sinatra. A hudba je taká zložitá ako moja kravata. No dobre, Jono, myslím, že to musím podoplňať, aby sme niečo z toho mali. Takže jazz vznikol začiatkom 20. storočia v New Orleans v africko-amerických oblastiach. Vychádza zo žánrov ako blues, folk, gospel, ragtime. Typické nástroje, ktoré môžeme v jazzovej formácii vidieť sú klavír, bicie, basgitara, kontrabás, saxofón, klarinet, trombón, trúbka, vibrafón. S vývojom tohto žánra prišlo množstvo rôznych jazzových štýlov. Od rýchlych a tvrdých rytmov bebopu, cez lahodné harmonie cool jazzu, až po hrôzu strašné nervózne tóny free jazzu a zdravej nálady soul jazzu. Všetky tieto obnože spájal bluesový základ a zmysel pre improvizáciu. Môžeme ešte spomenúť nejaké tie deriváty alebo slabé odvary jazzu ako rock and roll, R&B, ska, reggae, krautrock. No, ale že ty to hovoríš iba o jazze, ale videla si plagát? Pochybujem, že si ho videla, lebo na plagát je napísané koncert jazzovej a populárnej hudby. A kde si mi tu povedal o populárnej hudbe? Ha? No, mám pocit, že z jazzu vychádza takmer všetko. Napríklad viem, že jazz ovplyvňuje hudbu ako funky alebo hip-hop. Takže myslím, že dnes môžeme hovoriť tiež o populárnej hudbe. Myslím, že si asi spokojný s prvých účinkujúcich. Takže prvá pesnička bude Road 66, spieva Aďa Čistoňová, je to blues a dnes bude formácia pán učiteľ Korec, pán učiteľ Králik, za bubnami pán učiteľ Pavelka a gitaristka Aďa Čistoňová. Druhá pieseň, ktorú zahrajú, teda už možno iná formácia, je Someday My Prince Will Come, je to jazz waltz a táto pesnička jednoducho hovorí o tom, ako jedna slečna čaká na svojho milého, na svojho princa, keď príde. Nech sa páči, prvá pieseň